že či ste niekedy v živote navštívili taký second hand, alebo si práve, že dávate, potrpíte? Ja som veľký fanúšik second handov, lebo myslím si, že kolobeh veci v prírode má pokračovať a to, čo niekto nepotrebuje, mne sa môže veľmi hodiť, takže áno. A dcera je ako na to? Tiež, že malo by sa recyklovať viac a viac, lebo na Slovensku to je strašné, že sa nerecykluje. Moc nerecykluje. Dajme veciam druhú šancu, určite, to je naše heslo. Takže všetko, čo máte, je zo second handu teraz? To určite nie, lebo nedá sa na to spoliehať. Áno. Takže no, niektorí ľudia majú vyslovene proti tomu, že á, nosené, á, ten typický zápach, keď možno niekde vojdem. Keď si to vyperiem. Takže vy ich príjete do second handu a veľa praktických vecí odtiaľ máte, že? Áno, veľa originálnych kúskov, no, takže určite. Kto chce byť originálny, nechodí do second handu. No. A no ešte keď ja trošku vás ponaťahujem, niektorí ľudia sú zase vyslovene na značkách, drahé, všetko a to keď vidíte od hlavy po päty, že je vyobliekaný v jednej značke, čo si o tom myslíte? Proti ghostu žiaden dišputát, ako každému sa páči niečo iné. Ja mám skôr rada kreatívnu módu s nejakou dušou, nejakým espritom, nejakou myšlienkou za tým, ale keď má rád niekto značky. A čo mladá, predsa len mladé slečny sú niekedy dosť vyberavé v tomto? Ja nie som až tak vyberavá, ja si myslím, že každý preferuje niečo, určite niečo iné. A mňa zaujíma asi ako maminu vec, tie kreatívne zaujímavé veci. Taká mamina, tak to je jasné, to sa nezaprie. Už ste si niekedy niečo, alebo rodičia vám kúpili niečo zo second handu, alebo vám kupujú nové značkové veci, povedzte, ako sa vám to páči. Čo vy radi nosíte? Ešte je second hand. Obnosené veci, keď niekto druhý ich nosil pred tebou a ty si ich úplne za pár centov možno kúpiš a nosíš ďalej. No, niekedy áno, ale väčšinou po môjmu bratrancovi. No, tak to je tiež taký domáci second hand, že? A čo rád nosíš? Čo tak najradšej? Aj nejaké šušťaky von. Mm-hmm. Mám asi športové tenisky nejaké. Áno. A ty ako si na tom? No tak ja to tiež veľmi nemusím, ale keď je voľačo pekné, tak mám rád aj také. A čo tam nemusíš? Čo sa ti nepáči na tých second handoch? No tak neviem. Proste... Že to už niekto nosil predtým? No. A čo také preferuješ? Aká je tvoja móda obľúbená? Aký máš štýl? Nové. A čo tak športovo sa obliekaš? Asi tepláky, že tenis? Áno. Navštívili ste niekedy v živote second hand, alebo si potrpíte na nejaké značkové, kvalitné veci? Na kvalitné veci až tak nie. Hlavne, aby sa dali dobre nosiť. A ako je to u vás, otecko? Ako preferujete second hand? Možno ste si niečo kúpili odtiaľ, alebo ste za tie kvalitné značkové, drahé veci? Ja taký stred. Zase nie drahé. Takže niekedy dá sa niečo nájsť aj v tých second handoch? Dá. Už ste niekedy navštívili second hand, také nosené oblečenie? Alebo si potrpíte radšej na kvalitnejšie, drahšie? Tak. Second hand ja nekupujem, to mi žena kupuje sem tam a kupujem si takú, čo ma vydrží. No a zase ja toho toľko nezaderem, no. No a tak. No lebo veľa ľudí si potrpí, že chodia celý v značkovom vyobliekaný od hlavy až po pety. Ja nie, ja väčšinou len montérka a tak, no pracovne, lebo čak doma mám hospodárstvo, kone, kravy, toto. Ale to pracovné oblečenie niekedy nie je práve najlacnejšia záležitosť, keď chcete mať dobré topánky, čo vydržia, že? No tieto som kúpil teraz za 5 eur tuto. Takže vy ste taký šporolivý človek. Nie, mali vy predaj, aha, poutopanky, baganže, všetko po 5 eur, gumo. Tak radosť vašej ženy, že no. To sa hovorí ani šatiť, ani živiť, ale tu je to opačne. No, tak, no, čak už vydrží. A zase to, že a obuj nekvalitná, minule som si tu kúpil. Jednu čižmu, som len jednu si oprobol a druhú som nie a jedna bola taká, druhá taká, tak sami smiali, že ako to chodí. To väčšinou tí ľudia hovoria, že a to sú čínske tieto výrobky, nekvalitné. To boli z partizánskyho ešte, no, tak to ma tak dostali, no. Sa mi rozsypala normálne gumoči u filcách. Tak už si človek nemôže byť ničím istý. Ničím. Či ste niekedy navštívili second hand, nosené oblečenie, alebo si radšej potrpíte na také značkovejšie, kvalitné veci? Ja second hand nie, ale ja si kupujem málo, ale normálne v obchode, nie nejakých, nejakom takom sekáči. Prečo? Nepáčia sa vám tie veci tam? Nie, nepáčia, ja som starší človek, čože ja kupujem. No, cez internet si niektorí objednávajú radiščiny. Ja to ani nemám, ani to neviem zapnúť, to je ďalšia vec. No a ešte čo? Vy ste taký praktickejší asi človek, že nosíte oblečenie, ktoré vám vydrží dlhšie. Presne tak. Aj teda na kvalitu.
Už aj mám 60 rokov, tak čo sa budem ja fintiť, alebo čo? Či ste niekedy navštívili second hand, takzvané nosené oblečenie, alebo si radšej potrpíte na nejakú značku, kvalitu? A radšej značku. Nemusíme menovať akú, ale prečo teda? Lebo dneska veľa ľudí nakupuje povedzme z Číny, lebo je to lacné a... Keď mám na to, tak si radšej doprajem a kvalita. Takže kvalita, čo vydrží dlhšie a... Jasné, tak. A je to športové oblečenie prevažne? Športové, väčšinou. Jasné, a čo vy, mladý pán, už ste niekedy navštívili second hand, alebo... Navštívili sme aj my second hand, ale tak tiež väčšinou značku. A podarilo sa niečo aj v tom second hande objaviť predsa len, že je to dobré? A tak jasné, určite. A čo také najčastejšie kupujete? Kupujete napríklad aj cez internet, povedzme z Číny, teraz sú rôzne stránky? Internet, áno, kupujeme. A čo objednávate najčastejšie? A tak väčšinou pre deti. A väčšinou pre deti a nejaké do domácnosti, nejaké veci. Lebo sú ľudia, ktorí si potrpia na značku, na kvalitu, obliekajú možno deti do drahých značkových vecí, aj tak z nich vyrastú. Čo mať, aký názor máte na to vy? A tak neviem, občas kúpime aj my volačo deťom, niečo drahšie, ale väčšinou z týchto lacnejších obchodov.